Akú máš? Ukáž. Nie. Tam je blue. Áno, šikolka. No. 1, 2. Toto je aká? Nie. Patrí tam? Nie. Áno. Bac? Naprav. Šikolka. No krásne, všetky moc tam máš. Ešte aké tu máme farby? Red. Červená. No. A to je aká farba? Bac? Áno, a toto je... Aká je toto? Toto? To je green. A toto je aká? To je white, biela. Ešte máš, no poď ešte tento zvyšok porozdeľuj. Áno. Áno. A tá tam patrí? Aká to je farba? Kde patrí? Tuto. Áno, tá je dobrá. A tá, čo máš v ručičke? Áno. Bac. Ďaleko. Šikolka. A už máme iba poslednú gulgu. Tá je aká? Aká to je? Tu je. Veľkú chceš? Musíme urobiť potom veľké. A táto, čo máš v ručičke, kde patrí? Ukáž. Tu kde patrí? Určite. No. Určite. Tuto. Tak, no naprav, dobre. Tuto. Nie. Kde patrí? Tuto. Áno. Milinka, a táto? Tuto naprav, tam je zle. Čo tam je zle? Ktorá tam nepatrí? Áno. Šikolka. Všetko urobila šikovná Milinka. Zatlieskam.